Keď ťa čaká kúpa nehnuteľnosti v tomto alebo budúcom roku, odporúčam ti vypočuť si toto video do konca. ČSOB banka, Unicredit a sčasti aj Slovenská sporiteľňa vedia poskytnť hypotéku na nešpecifikovanú nehnuteľnosť. Pre teba to znamená, že si vieš dopredu schváliť hypotekárne podmienky, overiť si tým priechodnosť výšky hypotéky a máš 6 až 12 mesiacov na to nájsť si vhodnú nehnuteľnosť. Vyhneš sa tým pádom tomu, že si rezervuješ u predajcu nehnuteľnosť, nakoniec si neprejde hypotéka a prídeš o niekoľko tisíc eur na nevratnom rezervačnom poplatku. Zároveň sa vieš vyhnúť ďalšiemu prípadnému zvýšeniu úrokových sadzieb a aj pre predajcu budeš zaujímavejším kupujúcim, ak mu povieš, že máš schválenú hypotéku a tým pádom pripravené peniaze na kúpu. Postup je taký, že si najprv schválíš hypotéku na základe tvojho príjmu a bonity, podpíšeš úverové zmluvy a dostaneš 6 až 12 mesačnú lehotu na nájdenie nehnuteľnosti. Po výbere nehnuteľnosti si spravíš znalecký posudok, donesieš ho do banky, dokončí sa hypotekárny proces a môžeš začať bývať. Pre ďalšie rady sleduj náš